Ale toto, keď je reč o tých fotografiách, toto nebude od veci, Milanko, lebo môj ujo býval blízko poľských hraníc. Takže keď dačo, tak to má s Poľskom niečo spoločné. Môj ujo sa hrabal v starých fotografiách a jednu vybral, ukázal svoje žene a povedal, pozri sa, keď si bola zamladá, jaká si bola šumná, jaká si bola pekná. A ona povedala, no to ale nie som ja. Tak to nie si ty? No tak potom je to tvoj otec.